ZVS Driver, verzia v plastovej kasličke, v kufriku, takmer finálna verzia, už čaká len na lepší filtračný kondenzátor. Napájanie asi 36 až 40 V, jednosmerných, filtrácia 1000 mikrofaradov, čiže 1 mF. Vylepším filtráciu na asi, koľko to bude, 6 mF. Test výbojov. Máme šrobovák povesený uzemnenie. Tu máme hrot vysokého napätia. Môžeme začať. Zapneme vypínač. A ideme potiahnuť vertikálne výboje. Tak sa pozerajte. Zemlenie sa rozžhavuje až do červena. Odtavujú sa malé čiastočky z toho. Sakra. Skoro ma to začalo zvárať. Kurva, dúfam, že nič neprepálim. Dobre, môžeme vypnúť. A vybijeme kondenzátor. A tu vidíme, no moc asi nevidíte, takú malú bodku na konci. To začalo normálne zvárať.